Julka, ja by som sa chcel s tebou porozprávať o Angele. Mám mu zavolať? Nie, nie, prosím ťa, zostan sedieť, dobre? Ja sa s tebou potrebujem o nej porozprávať sám. Dobre, to je dobre. Aj tak si ešte robí úlohu. Tie vonovky jej stále nejdu. Aha. Vieš, Pipi, niekedy je taká hra, ktorá nás na začiatku veľmi baví, ale potom nám postupne prerastie cez hlavu. Chápeš? Aká hra? Veď ja si iba kreslím. Nie, nie, ja som myslel, tá hra na Angelu. Veď sama si predsa videla, že sa kvôli nej s tebou tvoji kamaráti pohádali. A nechceš snáď, aby sa s tebou pre Angelu prestali kamarátiť, však nie. Vieš, ja si myslím, že už nastal čas, aby si ty Angelu vyprevadila tam, odkiaľ prišla. Môže pokojne odletieť, veď si hovorila, že jej to tak super ide. Spôsob, akým odíde, nechám na teba. Aj môžeme jej kúpiť letenku, môže s lietadlom odletieť, alebo môže ísť vlakom, alebo autobusom, ak sa ráda pozerá von oknom. Pipi, urobíš to pre mňa, prosím? Angela pôjde preč len vtedy, keď dostanem druhého súrodenca. Ale Julka, to nie je len tak jednoducho, ako si to predstavuješ. Tak potom tu Angela ešte zostane. Zaspala? Hej. Vieš, čo mi povedala, keď som ju ukladala? Že ju trápi, že Angela stále spí na zemi. Asi by chcela, aby si jej kúpil do izby ďalšiu posteľ. Ja viem, že som ju v tej hre stále podporovala a ty si od začiatku bol proti, ale... Máš úplnú pravdu. Už to zašlo príliš ďaleko. Deti v škole ju obvinili, že je klamárka kvôli Angele. Áno, ja si myslím, že to začala zneužívať. Už to nie je hra. Celý deň som premýšľal, že ako toto celé vyriešiť. Ale myslím, že som už na niečo prišiel. Aj mne napadlo nejaké riešenie, možno nám napadlo to isté. No, možno áno. Lebo keď Julka chce toho normálneho súrodenca, a nie iba takého imaginárneho, tak jej ho dáme. Vážne? No jasné. Dáme jej ho hneď zajtra. Už zajtra? No prečo by sme mali čakať, veď mám ho tu, môžeme jej ho dať hneď ráno. Ty ho máš tu? No jasné, počkaj. Tram, tada. Aha. Super, nie? No, myslíš si, že toto jej bude stačiť? Veď to nie je naozaj ste, bábetko. Ale veď sa na ňu pozrieš, ak veď vyzerá ako živá. Dokonca ešte hovorí mama, plače, cika aj kaka. Bude sa jej určite páčiť. A keď nie, nechcel by si aspoň popremýšľať nad tým, že by... Neboj sa, určite to bude fungovať. Julka, niečo pre teba mám. Súrodenca? Nie tak celkom, ale v podstate je to ako súrodenec. Tak. Tram-tarada. Cikacia bábika. Páči sa ti? Ja som vždy takú chcela, keď som bola malá. Dám ju, Angele. Čo? Ona aj tak nechodí do školy. Tak sa o ňu môže starať. Ja si radšej počkám na ozajského súrodenca. Ale veď tá bábika je ako ozajstná. Ale nie naozaj ozajská. Angele stačí, ale ja chcem naozajského súrodenca. A nechceš sa s ňou hrať aspoň dovtedy? Nie, ja si radšej budem šetriť sily, keby som náhodou mala bračeka alebo sestričku. Júka, ale to môže trvať dlho. To nevadí. Ja počkám spolu s Angelou, veď Angela sa nikam neponáhla. No a ešte má aj babiku. A jej sa tu u nás páči.